roku 2017 Masam definitívne prekračuje hranice Európy. Získava medzinárodný certifikát AS9100C, určený pre letecký, vesmírny a obranný priemysel. Stáva sa členom klubu leteckých výrobcov Medzinárodnej asociácie kvality pre letecký priemysel. Masam vstúpil do prvej ligy. Ako jediný je v Slovenskej republike certifikovaný aj pre strojné obrábanie. Masam neustále inovuje a zvyšuje kvalitu. Spoločnosť sa zamerala na technologicky náročnejšiu výrobu karosárskych dielov z hliníka a jeho zliatin. Masam siahol na segment lukratívnych značiek Volkswagen, Audi, Porsche, Lamborghini a samozrejme Jaguar Land Rover. Spoločnosť Masam sa presťahovala v roku 2013 do novej supermodernej a vlastnej haly. Nie len inovuje, ale aj investuje do najmodernejších technológií. Na oddelení CNC Fräs implementovala programovací software FutureCam. Inštaluje nové CNC technológie, čím reaguje na postupný nárast objemu výroby na oboch divíziách. Výroby a ostrenie rezného náradia a divízia trieskového obrábania nástrojáreň. Investície do vlastných zamestnancov sú pre Masam kľúčovou samozrejmosťou. Školí a vychováva si vlastných profesionálov na oddeleniach konštrukcie, programovania a kontroly. Masam je plnohodnotná európska spoločnosť, spĺňajúca všetky odborné kritériá. Naďalej neustále rozvíja zahraničnú obchodnú politiku. S úspechom sa presadzuje na poli európskych odberateľov. Významnou oblasťou aktivít spoločnosti Masam je spolupráca so strednými odbornými školami v rámci duálneho vzdelávania. Žiakom ponúka kvalifikovanú prípravu, možnosť praxe na najmodernejších technológiách a v neposlednom rade tým najlepším po ukončení štúdia zamestnanie. Spoločnosť Masam podporuje aj šport. Patrí k najvýznamnejším sponzorom triatlonistov z Eška Atom Levice. Do roku 2022 sú naplánované ciele, ktoré majú splniť posun v technickej náročnosti výroby, dosiahnuť maximálnu vyťaženosť a produktivitu implementovaných technológií, stať sa lídrom vo svojej oblasti. Naplánované je rozšírenie výrobných priestorov aj vlastného vývojového centra. We'll be right back.
Pozeráte sa na prvý obrábací stroj. Spoločnosť Masam vznikla v roku 2001. Za 3 roky sa posunula do oblasti absolútnej profesionality. Stavia prvú halu, menšiu, ale modernú. Poskytuje rýchly a kvalitný servis. Klient je vždy na prvom mieste. Za úspechom Masamu stojí Milan Mandák, odhodlaný, cieľavedomý, poctivý. Jeho motto je čisté, úprimné a zodpovedné. Keď ľudia chcú a majú záujem, mám ho aj ja.